No. Marek, takže aby gáčovia vedeli, odkiaľ s nimi komunikuješ cez ten Facebook, keď ti dávajú do tých morgošov, hej, tak tuto máš ten svoj počítač. Áno, toto je ten cigánsky svet. Toto je to tvoje pracovné miesto, hej. Pozrieme sa trošička, že kde bývaš. Á, tu si pozeráš televízor, pozerám, hej. Ty máš aj televízor, morgoš jeden, hej. A nedaj Bože, tuto cvičíš. Jasné. Samozrejme, to mám aj telocvičňu. Počúvaj, a kedy tam cvičíš? Ráno, po obede, večer, kedy sa mi zachce. Hej. A pozriem, že máš ten správny obraz. A dokonca som ho maloval ja. Fakt? Toto si maloval ty? Áno. Ale je to jednoznačné, že čo to je za obraz kone. Áno. Hej. To patrí cigáňom. Presne tak. Sloboda. No. A tak idem troška prejsť po tom tvojom byte. Jasné, poď. Aj tuto ste mali... Tak mi ukáž, kde máš ten, kde máš tú latrinu. Máš ty latrinu vôbec? Jasné, mám. Hej. Počúvaj, tuto ja obsieram, Ukáž. aha. Kde obsieraš? Ja obsieram dobrovodský múry. Toto obsieraš, hej? Áno. Aha, jasné. Áno. Vieš, čo je voda? Videl si niekedy vodu? A vieš čo? Kedysi ani nie, ale teraz mám vodu tu. Tu máš vodu? Áno. A dokonca aj tuto sa periem ja. Vieš čo, ale voľako to vôbec stále není vidieť, stále som čierny. Fakt stále si voľako čierny. No, aj 2 razy sa sprchujem za deň. Ty máš čiernu pleť, ale čistú dušu. A niekto má bielu pleť, ale Ja špinavú to a hovorím zasratú tak, že aj dušu. ten najšpinavší cigáň z cigánskej osady, ktorý je počlenky v hovnách, je na tele čistejší, ako hoci ktorý z tých gádžov, ktorí rozkradajú tento štát, majú čistú alebo porovnateľne špinavú dušu. Ten špinavý cigáň je čistejší na tele ako oni vo vnútri. No vidíš, takže kuchyne. predsa, že aj, dokonca aj kuchyňu máš, som si všimol. Áno, Normálne. áno. Počúvaj, kde máš nejaké ohnisko a prasa? Počúvaj. Vieš čo? Sem tam si spravím ohník tu. Tu. A však už nefajčíš. No, tuto si sem tam spravím ešte nejaký ohník. Vážne? Jasné, počúvaj, a tuto mám takú tajnú špajzu. Ale neotváraj toho. Takú tajnú špajzu. A tu ti má cigán zásoby všelijaké. Fakt? Vieš, no jasné. Kadejaké. Dobre. No, to cigáni tak schovávajú, vieš. No vidíš, to tak som videl, že kde bývaš. Lebo na tom Facebooku to není, vieš. Aj chodbu môžete. Pozri sa. Teraz Počúvaj, ale ja ti aj ladničku ukážem. nemusíš, lebo by som ti ju viedol. Ale musím ti povedať jedno, Marek, že za to ťa zabijú gačovia, keď uvidia, že žiješ dobre. No, Povedia si, že kurva cigánska, ako ten žije. Počúvaj, ja ti ešte aj tuto zasvietím. A ešte aj v čistote, že žiješ. Počkúvaj, toto není sranda. Ešte aj tuto zasvietím. Vieš, čo je najhoršie? Že keď som žil ako malé decko a kradol som ešte ako žiak, tak ma vtedy v gáče chceli zabiť, že aký som špinavý. A jak smrdím proste, jak kradnem. A odrazu, keď som žil ako občan, majoritná spoločnosť a vyznával som aj gáčovský život, tak všetci mi hovorili, že som špinavý cigáň a nepatrím ku nim. A teraz, keď žijem takto, ako žijem, tak povedia, špina cigánska, zabite ho. A kedy som vlastne akože človek? Priateľný. Tak vieš, no, či chceš byť taký priateľný pre gáčov, no. No, už ani moc nie. Keď pravdu poviem, že ja odmietam žiť a myslieť to, čo žijú a myslia oni. To ja nechcem. V tomto ja prispôsobivý nikdy nebudem. Takže si neprispôsobivý cigán. Áno, a som totálne neprispôsobivý. Odmietam to. Tak pozri, na tú spálňu som zvedavý, lebo som zvedavý, že kde spíš. Áno, smradu jeden, smradlavý. Si tuto Ale musím ti povedať, že toto máš presne taký cigánsky byt v jednej veci, že máš všade televízor. Všade, áno. Všade, ešte aj v spálni. Áno, ja musím vidieť život okolo seba. Buď ťa šlak trafí z toho televízora, alebo zaspíš rýchlo. A ja to pozerám len kvôli tomu, aby som videl, ako o mne o cigáňovi v televízii hovoria, že kedy som čo ukradol, koho som kedy zavraždil, ako obsieram múry každému, koľko smetí som narobil a tak. A ešte nevedia, že budeš prezident. No, to až sa dozvedia, tak možno aj prídu na to, že to bude aj dobre.